Kniha Žalmov 59. kapitola a verše 1 až 17. Vysloboď ma z rúk mojich nepriateľov, Bože môj. Vysloboď ma z rúk tých, čo povstávajú proti mne. Vysloboď ma z rúk páchateľov neprávosti a zachráň ma z rúk krvilačných. Lebo hľa, oni čakajú na môj život. Zhromaždi proti mne zástup, Hospodine, nie pre môj priestupok ani pre môj hriech. Bežia a pripravujú sa bez mojej viny. Prebuď sa, aby si mi pomohol, a hľa, preto, Hospodine Bože zástupov, Boh Izraela, prebuď sa, aby si potrestal všetky národy. Nepreukáž mi zľutovanie nad žiadnym zlým priestupníkom, Selah. Večer sa vracajú, vrčia ako pes a obchádzajú celé mesto. Grgajú ústami, meče majú v perách, lebo hovoria, kto počuje. Ale ty, Hospodine, sa im vysmeješ, všetky národy sa ti budú posmievať. Budem dúfať v teba, ty, jeho sila, lebo Boh je moja ochrana. Môj Boh milosrdenstva mi príde v ústrety. Boh mi dá vidieť svoju túžbu na mojich nepriateľoch. Nezabíjaj ich, aby môj ľud nezabudol. Rozháňaj ich svojou mocou a zraz ich, Hospodine, náš štít. Pre hriech ich úst a pre slová ich pier nech sú chytení vo svojej pýche, pre kliatbu a klamstvo, ktoré hovoria. Znič ich v hneve, znič ich, aby neboli. A nech poznajú, že Boh vládne v Jakubovi až do končín zeme. Selah. A večer sa vracajú, vrčia ako pes a chodia po celom meste. Túlajú sa hore-dole za jedlom a vyjú, ak nie sú nasýtení. Ale ja budem spievať o tvojej moci, áno, budem hlasno spievať o tvojom milosrdenstve ráno, lebo si bol mojou ochranou a útočiskom v deň môjho súženia. Tebe, moja sila, budem spievať chválospevy, lebo Boh je moja ochrana, môj Boh milosrdenstva. Kniha Žalmov 59. kapitola a verše 1 až 17. Ak by ste chceli okúsiť lásku Pána Ježiša Krista, prosíme vás v mene Kristovom, zmierte sa s Bohom. Lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale mal večný život. Mesiáš mal trpieť a tretieho dňa vstať z mŕtvych, a v jeho mene sa malo všetkým národom hlásať pokánie na odpustenie hriechov. Dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdzujte si srdcia. Teraz je milý čas, teraz je deň spásy. Páni, čo mám robiť, aby som bol spasený? Ver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený ty i tvoja domácnosť. Ak svojimi ústami vyznáš, že Ježiš je Pán a svojim srdcom veríš, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. Čínte pokánie a nech sa každý z vás dá pokrstiť v mene Ježiša Krista na odpustenie hriechov a dostanete dar Ducha Svätého. V nikom inom niet spasenia, lebo niet iného mena pod nebom daného ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. Je jeden Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Kristus Ježiš. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Jedinému múdremu Bohu, nášmu Spasiteľovi, nech je sláva, česť, vláda a moc teraz i na veky. Vďaka a amen. Agapao echo je svedectva prekračujúce hranice,